Ako sa cítite, pán Koller? Ohromne. Mám dobré správy. Došlo síce k ruptúre toporivého telesa, ale rozsah nie je veľmi vážny. Drobný zákrok to celé dá do poriadku. To čo znamená? To znamená, že je zlomený, ale budeme vás operovať. Ale iba chvíľku, dobre? Ako sa cítiš? Budú ma operovať, Julka. Je zlomený. To bude v poriadku. Ale my už nikdy v živote nebudeme. Bola to naša prvá noc, naša úplne prvá spoločná noc, viete? Teda ráno, pretože sme do piatej zabávali hosti. Majko, ich to nezaujíma. 11 rokov. 11 rokov sme čakali a ja to takto pokašľam. Majko, to nebola tvoja chyba, veď ja neviem, tak bola tam tma. Budete, počkajte vonku, dobre? Doplníme predoperačné vyšetrenie. Valika, nech pripravia sálu. Dobre, a ktorého chirurga chcete k sebe? Neviem, zima je tu? Je. Dobre. A nechcete aj Kleina? Nie. Ja si myslím, že na tento druh problému rozhodne. Ja viem, ale Kleina. Ja chcem Kleina. Neviem, kto to je, ale zachráni ma, nie? Takže.